Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. RTVS uvádza dokumentárny film Poklady Jeruzalema. Scenár a réžia. מכל העמים ומועדי קודשך כפוך וששון ומחלתנו ברוך אתה אדוני מקדש ישראל והזמנים. Jeruzalem. Trojnásobne posvätné miesto. Kolíska troch monoteistických náboženstiev. Tu majú svoje korene judaizmus, kresťanstvo a islám. Prezývajú ho pupok sveta a každoročne doň prichádzajú pútnici zo všetkých končín sveta, aby navštívili tamojšie posvätné miesta. Jeruzalem je tiež stredobodom jednej z najzávažnejších súčastí histórie. 3000 rokov dobíjania, ničenia a náboženskej horlivosti. Javská brána, jeden z hlavných vchodov do starého múrmi obohnaného mesta. Vincent Lemire ním prechádza takmer každý deň. Posledných 15 rokov trávi tento historik svoj čas striedavo v Paríži a Jeruzaleme. Toto posvätné miesto sa stalo ústredným bodom jeho výskumu. Tu sa to všetko začína, teda prinajmenšom tu sa vchádza do Jeruzalema. Od pradávnych čias sem prichádzali pútnici po Stredozemnom mori cez Javský prístav. Prichádzali sem cez prístavnú planinu. Dnes sem prichádzajú cez Tel Avivské letisko a potom vojdú do Starého mesta zo západu. Smerom na východ vidíte kopce, ktoré vedú do Starého mesta, historického Jeruzalema, kde sa nachádzajú posvätné miesta. Je to jeden z najdôležitejších bodov v meste. Na prvý pohľad je staré mesto s pleťou uličiek, bludiskom sukov, malých trhov, obchodov so suvenírmi, kde sa premiešavajú ľudia z celého sveta. Je to mesto, po ktorom sa rád prechádzam a skúmam ho po vlastných nohách. Je to mesto, ktoré treba objavovať takýmto spôsobom. Musíte sa doň vrhnúť, ponoriť sa doň. To je prvoradá vec na Jeruzaleme. Musíte sa nechať uniesť jeho bohatstvom, jeho komplexnosťou. Musíte sa ním nechať prekvapiť ešte predtým, než sa ho pokúsite pochopiť, než ho onálepkujete, jeho obyvateľov, jeho miesta. Jeruzalem nazývajú svetovým mestom, lebo tu sa všetko začína, ale tiež preto, lebo tu sa stretávajú ľudia z celého sveta. V osude Jeruzalema zohrali svoju úlohu tie najväčšie historické postavy. Od Kleopatry po Sulejmana Nádherného, od Alexandra Veľkého po Richarda Levie srdce, od kráľa Šalamúna až po Ježiša. Sme uprostred kresťanskej štvrte pred bazilikou Svätého hrobu, čo je vôbec najsymbolickejšie kresťanské miesto, keďže je považované za miesto ukrižovania, pochovania a vzkriesenia Ježiša Krista. V skutočnosti má Jeruzalem 4 hlavné štvrte a každá z nich sa rozprestiera okolo symbolického posvätného miesta. A Svätý hrob je srdcom kresťanskej štvrte. Súčasné označenie týchto 4 štvrtí zaviedli až v 19. storočí európski cestovatelia, ktorí mali problém vyznať sa tu. A tak nakreslili mapu mesta, na ktorej ho rozdelili na 4 rôznofarebné štvrte, aby sa tu ľahšie zorientovali.
Starému mestu tak dali jeho súčasný názov cestovatelia z 19. storočia. Podobne ako kresťanskú štvrť, vyznačili aj arménsku štvrť, ktorá je sídlom katedrály svätého Štefana, moslimskú štvrť pri Chrámovej hore a židovskú štvrť pri múre nárekov. Sme v srdci samotného Jeruzalema. Pred nami je múr nárekov, najposvätnejšie židovské miesto. V pozadí vidíme skalný dóm, chrámovú horu, mešitu Al-Aqsa, nazývanú tiež najvzdialenejšia mešita, čo je tretie najdôležitejšie posvätné miesto pre moslimov. Za ňou sa týči Olivová hora, kde je sústredených mnoho kresťanských posvätných miest, najmä kostol Na nebo vstúpenia. Pre návštevníkov je tento malý obvod hlavným centrom ich pozornosti a horlivosti, keďže je sídlom mnohých posvätných miest, patriacich do troch veľkých monoteistických náboženstiev, troch najväčších náboženstiev ľudstva. Priamo tu pred nami. Pozoruhodná história, jedinečné dedičstvo. No v súčasnosti je Jeruzalém jedným z najrozporuplnejších miest na svete. Izraelčania a Palestínčania ho považujú za svoje hlavné mesto. 3 náboženstvá ho vnímajú ako svoje posvätné miesto. Mozaika kultúr a tradícií, kde si každý robí nárok na svoje dedičstvo. Prvé záblesky dňa. Z Olivovej hory je úchvatný výhľad. Je piatok ráno a mesto sa práve prebúdza. Ulice sú ešte tiché, no nie nadlho. V Jeruzaleme sa piatok od ostatných dní líši a všetko sa začína tu, v kresťanskej štvrti. Uprostred štvrte v sídle františkánskych mníchov má svoju kanceláriu Marie Armel Buliová. Od roku 2007 je šéfredaktorkou francúzskeho časopisu La Terre Sainte. To je vaša bojová vesta? Presne tak, to je moja bojová vesta označená názvom Správa Svätej Zeme, oficiálna tlač, či tak nejako. Umožňuje mi dostať sa cez davy. Marie Armel žila do roku 1993 ako mníška v kláštore. Dnes fotí momentky z každodenného života mesta. Napríklad takéto procesie. Konajú sa každý piatok a vždy idú po tej istej trase. Je to Via Dolorosa, cesta utrpenia. Krížová cesta. Predpokladá sa, že po nej viedli Krista zo súdu, kde ho odsúdili na ukrižovanie. Trasa sa tiahne v dĺžke 500 metrov ulicami Starého mesta a zahrňa 14 zastávok. Každá z nich predstavuje úsek cesty, ktorá viedla Ježiša k jeho hrobu. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores.
Tu sme na 4. zastávke, ktorá predstavuje stretnutie Ježiša s matkou. Pre Máriu je to chvíľa najvyššieho utrpenia, keďže vie, že jej syna odsúdili na smrť, že bol stanovený koniec jeho života. Predstavte si jej bolesť. Podľa evanielií viedli Ježiša na ukrižovanie v piatok. A tak sem už po stáročia každý piatok húfne prichádzajú pútnici, aby si v atmosfére intenzívnej náboženskej vrúcnosti pripomenuli Kristove posledné chvíle. Nie je to len pútnický okruh. Je to tiež miesto, kde žijú ľudia, ktorí sa tu chcú pohybovať vlastným tempom. Takže ak sa zaseknete niekde za skupinou, nie je to práve najľahšie. Táto skupina sem docestovala až z Angoly, aby sa zúčastnila na procesii Cesty ukrižovania. No mnohí historici tvrdia, že Via Dolorosa nemôže byť skutočnou trasou, ktorou šiel Ježiš. No nech už vedie trasa kadiaľkoľvek, pre týchto pútnikov je najpodstatnejšie to, že sa končí na mieste ukrižovania pri Svetom hrobe. Sme na streche baziliky Svätého hrobu, kde žije etiópska ortodoxná obec. Jedna zo 6 náboženských obcí a najchudobnejšia z nich, ktorá sa usídlila v okolí chrámu. No chcú byť k nemu čo najbližšie a tak si vytvorili domov tu na jeho streche, kde žijú v malých, extrémne rudimentárnych chatrčiach. Sú však veľmi šťastní, že dokážu vyžiť takmer z ničoho. Dojatiu, ktoré vyžaruje z tohto miesta, čoskoro podľahne aj skupina pútnikov. Spustia veľmi zvláštny spev, modlitbu, počas ktorej môže každý človek prejaviť svoju vlastnú vieru. Vnútorná cesta, ktorá, ako sa zdá, dojíma aj Marie Armel. Je náročné absolvovať krížovú cestu v Jeruzaleme. Jeruzalem je veľký ako námestie Place de la Concorde v Paríži. Priestor medzi národným zhromaždením a hotelom Crillon má menej než štvorcový kilometer. Staré hradbami obkolesené mesto má menej než štvorcový kilometer. Žije tam vyše 30 000 ľudí. Každoročne sem prichádzajú 3 milióny pútnikov, čo znamená, že je tu každý deň 6 000 ľudí, ktorí sa musia zmestiť do ulic, do budov Jeruzalema. A tak tu vznikajú zápchy. Je tu dáv, hluk, je tu suk. A tak nie je práve ľahké dostať sa do nálady na modlenie. No táto skupina sa rovno začala modliť. Boli naozaj sústredení. Nerušili ich všetky tie čačky a folklór. A ja si ich za to vážim. Cítim sa byť s nimi spätá, čo vysvetľuje moje pohnutie. Krížová cesta sa končí na námestí Svätého hrobu. Už celé stáročia je to cieľový bod pútnictva do Svätej Zeme pre kresťanských cestovateľov z celého sveta. Aj Marie Armel sa vzdala všetkého, len aby bola blízko tohto posvätného miesta. Skutočný ľúbostný príbeh, ktorý pravidelne zdieľa so skupinami návštevníkov, ale jej vlastným, osobitým spôsobom.
Takže teraz navštívime baziliku svätého Štefana. No, musím vám povedať, že tento chrám je riadny chaos. Je to však korunovačný klenot, diamant. Tak to je, má upokojujúci účinok. Dostať sa doň dá iba cez suk. Je to suková katedrála. Takže je dokonalo prispôsobená svojmu okoliu. Poďme. Je tento úvod naozaj potrebný? Áno, je potrebný, lebo táto budova je taká nečakaná. Na prvý pohľad je ťažké uveriť, že Svätý hrob je miestom modlitieb a rozjímania. Každoročne sem dorazia 2 milióny návštevníkov a je tu neustály ruch. O chrám sa delí 6 kresťanských denominácií. Brat Štefan patrí k františkánskému rádu rímskokatolíckej cirkvi. Sú tu všetky tradičné kontinenty. Latinská a byzantská Európa, Afrika s Koptmi a Etiópčanmi, Ázia, Arménia, Sýrčania. Takže sme tu skutočne v centre sveta, v centre kontinentov. Miesto spravované ako spoločné vlastníctvo, kde má každý svoje povinnosti, svoje rituály. Takže nič netušiaceho návštevníka čaká tak trochu kultúrny šok. Tamto vidíte, ako ľudia prikladajú ucho k oltáru. Ak totiž podľa ortodoxnej tradície priložíte ucho k oltáru, počujete nárek trpiaceho Krista. Ja osobne počujem more. No za zdanlivým zmätkom sa ukrýva jedna z najvýznamnejších kapitol v histórii ľudstva. Ideme hore na Kalváriu. Na vrchu tohto schodišťa je kaplnka ukrižovania, ktorá pripomína miesto Ježišovho kríža. Sme na vrchole Golgoty, miesta, kde bol ukrižovaný Ježiš. Miesta, kde bol vstýčený kríž, tu na Golgote. Nachádza sa v kameňolome, čo bol začias Ježiša v skutočnosti svätý hrob. Ježiš tu bol ukrižovaný preto, lebo toto miesto ponúka akúsi prírodnú scenériu pre ukrižovanie v rímskom štýle. Podľa evanielií tento kopec leží za jeruzalemskými hradbami. Kríže Ježiša a ďalších 2 odsúdených mužov stoja na vrchole Golgoty. Nedaleko sú do skaly vytesané, ako bolo vtedy zvykom, 2 hroby, kde mali byť umiestnené telá ukrižovaných. Keď zniesli Ježišovo telo dolu Kalváriou, museli ho pripraviť na pohreb, čo znamená zabaliť ho do rubáša a pomazať ho ešte predtým, než ho umiestnili do hrobu. Toto nie sú presné súradnice miesta, kde sa to stalo. Nie je to presne tá skala. No podľa mňa tu napriek tomu všetci ľudia znovu prežívajú tú chvíľu, keď je telo Pána bez života. V piatok večer uložia Ježiša do hrobu. Hrob zapečatia. Jednoduchý príbeh odsúdeného muža potrestaného smrťou sa možno skončil v týchto miestach. No podľa evanielií Ježiš na 3. deň zo svojho hrobu vstal. Tak sa zrodilo kresťanstvo. Okolo roku 326 cisár Konštantín hrob znovu objavil a nechal okolo neho vybudovať majestátny kostol.
Ponechal skalu okolo Ježišovho hrobu, tej veľkolepej prázdnej truhly. Vyhlbil do nej otvor a vykopané kamene využil na postavenie rotundy s Ježišovým hrobom ako jej stredom. V nasledujúcich storočiach prešla budova, v ktorej je umiestnený hrob, mnohými zmenami. Súčasná pamiatka je dielom gréckej pravoslávnej cirkvi. Predsieň, tzv. Anielská kaplnka, vedie do úzkej pohrebnej komnaty. V tejto komnate pokrýva mramorová doska skalu, kde bolo údajne uložené Ježišovo telo. Návšteva trvá iba krátko a bezpečnostní pracovníci sú nekompromisní. Títo veriaci nemajú žiadnu pochybnosť. Ježiš tu bol. Vieme, že toto bolo miesto Ježišovho pohrebu. Je to presne to miesto? To nevieme. Nedá sa to žiadnym spôsobom dokázať. No podľa našej viery nejde o skalu, ide o mystérium. O to, že tu Ježiš vstal z hrobu. A to je pre veriacich dôležité. Koncom 19. storočia prišli nové objavy, ktoré mali otriasť starými istotami. Zdá sa, že skutočný Ježišov hrob neleží v bazilike Svätého hrobu, ale o niekoľko metrov ďalej, za hradbami Starého mesta. Na konci slepej ulice je ukrytý záhradný hrob. Miesto, ktoré by ste v Jeruzaleme nečakali a ktoré zaujíma historika Vincenta Lemiru. Rajská záhrada, ako ju niektorí volajú, je to, čo ohromuje tunajších návštevníkov. Táto záhrada akoby zodpovedala opisom v evanjeliách, predovšetkým v evanjeliu svätého Jána, ktoré popisuje záhradu neďaleko mesta, patriacu bohatému mužovi Jozefovi z Arimatei. V tejto záhrade bol nový nepoužitý hrob a keďže tento hrob ležal neďaleko Golgoty, miesta ukrižovania, bolo práve doň uložené Ježišovo telo. Takže keď vidia toto miesto, pripadá im, že dokonalo zodpovedá opisom. Koncom 19. storočia niektorí protestanti spochybnili hodnovernosť baziliky Svätého hrobu, keďže v tejto záhrade urobili prekvapivý objav. V rokoch 1870 až 80 hľadali protestantskí archeológovia Golgotu, čo v hebrejčine znamená lebka. A práve v tom čase niekoľkých svedkov ohromil tento skalnatý pahorok, ktorý pripomína lebku. No nie len lebku. O niekoľko metrov ďalej objavili archeológovia aj do skaly vytesaný hrob, zhodný s tým, ktorý je popísaný v evanjeliách. Ide o hrob z 1. storočia, keďže evanjeliá hovoria, že Ježiš bol uložený do nového hrobu. Je uzatvorený okrúhlym kameňom. Tu vpredu vidíte skalnatý kanál, kde bol kedysi umiestnený kameň, ktorý dovalili pred vchod hrobu, aby ho uzavreli. A ide tiež o prázdny hrob a Ježišov hrob musel byť prázdny. To bol pre protestantov dostatočný dôkaz na vysvetenie záhradného hrobu. Kde sa teda nachádza skutočný hrob? To nikto nevie. Tento v každom ohľade zodpovedá popisu v evanjeliách, ale to aj bazilika Svätého hrobu. Dôležité je, že koncom 19. storočia niektorí protestanti toto miesto vysvetili a od tých čias je pútnickým miestom, kde sa každoročne zhromažďujú tisícky ľudí.
aby tu rozjímali a modlili sa a predovšetkým vďaka tomu o ňom hovoríme ako o posvätnom mieste. Je spojené s obcov a kontinuitou a ľudia sa sem chodia modliť na miesto naplnené modlitbami. Jeho autenticita nie je vôbec podstatná. No Jeruzalém nie sú iba posvätné miesta. Za hradbami starého mesta žije 800 000 obyvateľov rozdelených do východného Jeruzalema, ktorý je predovšetkým arabský, a západného Jeruzalema, kde žijú najmä izraelskí Židia. Uprostred západného Jeruzalema sa nachádza trh Machne Jehuda, skutočná inštitúcia. Je to jedna z najlepších ukážok trhu na Strednom východe. Miesto, ktoré prirástlo k srdcu Tali Friedmanovej. Môžeme ísť. Každý týždeň organizuje Tali kulinárske prehliadky trhu a jeho tovaru. Videli ste tie obrovské marhule? Wow. Ďakujeme. Wow. תודה רבה, thank you. Let's go. Poďme. וואו. רועי? 5 דקות. קצת יותר אולי אפילו. Pred viac ako 10 rokmi sme tu zažili mnoho bombových útokov. A ľudia sa dodnes boja chodiť na trh. Cieľom mojich exkurzií je ukázať, že Jeruzalém je veľmi pokojné a mierumilovné mesto. Jeruzalemskí pouliční predavači sú veľmi príjemní a pohostinní. Toto je moja obľúbená pochúťka. Kávové zrná, cukor a sezamové semienka. Toto je prírodná Viagra. Ochutnávky počas prehliadky. Ďalší symbol pohostinnosti ľudí v Jeruzaleme. Zjazvená štvrť, ktorú Tali oživuje a pozdvihuje. Môžete ostré čili? Pred 6 rokmi pracovala ako šéf-kuchárka v exkluzívnej reštaurácii. Nie je to dobré. Neochutnávajte to. V súčasnosti je plne oddaná tomuto trhu. Machne Jehuda sa objavil pred viac než 100 rokmi, keď Arabi a Židia predávali na hlavnej ulici tohto trhu. Dnes už vyzerá inak, ale stále uchováva kultúru Jeruzalema. Máme tu zmes všetkého možného, zmes ľudí z celého sveta. Stretnete tu Kurdov, Gruzíncov, Maročanov a tiež Bulharov či Turkov. Tu na trhu Machne Jehuda uprostred Jeruzalema. Jeruzalemská židovská obec je zmiešaná, rôznymi vplyvmi utváraná spoločnosť. Spájanie sa tohto spoločenstva tvorí starobilú históriu, ktorá má korene v srdci jeruzalemských opevnení. Jedným z jej symbolov je židovská štvrť v Starom meste. Po arabsko-izraelskom konflikte v roku 1967 ju takmer celú prestavali. Ďaleko od turistických davov vládne pokojnejšia atmosféra. Tali žije mimo Starého mesta, no kedykoľvek sa dá, prichádza sem načerpať energiu.
Keď sa pozeráte na toto, viete, že ste v Jeruzaleme. Je to pre nás veľmi autentické. Dnes chce Tali vziať svoje deti k múru nárekov, nazývanému tiež koteľ. Povinné bezpečnostné kontroly. Musíme si zakryť plecia. O 2 roky bude jej syn Eli sláviť bar micva práve tu, na promenáde Koteľ, a Tali ho chce na túto udalosť pripraviť. Eli, teraz urobíme toto. Prejdeš popri mužskej strane tamto a my pôjdeme tadiaľto po ženskej strane. Potom nás počkáš na tomto mieste. Rozumieš? Ja neviem. Prejdeš tadiaľ. Chcem, aby si predtým, než tadiaľ prejdeš, nasadil na hlavu kipu. Zašiel k múru a keď sa budeš vracať, Eli, musíš ísť takto po spiatky. Neotáčaj sa chrbtom k múru. Pôjdeme s tebou, dobre? Vezmem ťa tak blízko, ako sa len dá. Priprav sa, o 2 roky príde tvoj bar micva. Musím ti nasadiť kipu. A teraz choď. Medzi dvomi arabsko-izraelskými konfliktmi v rokoch 1948 a 1967 mali Židia k múru prístup zakázaný. Dnes sem prichádzajú z celého sveta, aby prejavili svoju vieru. Symbolom tejto vrúcnosti sú malé lístočky s modlitbou, umiestnené do štrbín múra. Ľudia sa tu cítia naozaj spojení s Bohom. Prichádzajú sem a žiadajú ho o niečo. Je to, ako by ste v súčasnosti mali priame spojenie s Bohom cez internet. .com Boh. Niečo také. Múr nárekov je posledný viditeľný pozostatok po židovskom chráme, najposvätnejšom mieste judaizmu. Chrám, ktorý bol pravdepodobne postavený kráľom Šalamúnom v 10. storočí pred Kristom a o 4 storočia zničený Babylončanmi, postupne prebudovávali, až kým získal svoju konečnú impozantnú výšku za vlády Heroda Veľkého v 1. storočí pred Kristom. V roku 70 po Kristovi ho zničili Rimania. Zachovali sa z neho iba múry okolo promenády, ktorých pozostatkom je múr nárekov. Za históriou a významom týchto kameňov a múru sa skrýva duch judaizmu. Presne na tomto mieste. Duch vyjavený v Tóre. רבותיי, אנחנו נלך להוציא את ספר התורה. אני מבקש מכל הגברים, כולם ללא יוצא מן הכלל, לכבד להוציא את ספר התורה, לכבוד החתן שלנו, לכבוד ירושלים, עיר בירתנו הנצחית. שישו ושמחו, בשמחת תורה, ותנו כבוד אליי. Homer mal nedávno 13 a dnes tu slávi svoj bar micva. ותנו כבוד אליי תורה. Tak, ako si to vyžaduje tradícia, musí prečítať paršu, čiže časť stóry. Mladík požiadal, aby sa obrad uskutočnil pred múrom nárekov. Toto pre mňa predstavuje to, čo je pre Židov najposvätnejšie. Tu stál kedysi chrám a toto je kúsok z neho. Čítanie parší na tomto mieste pre mňa symbolizuje spojenie so všetkými Židmi.
להתחבר לכל העם היהודי. עם שככה לו, אשרי העם, שאדוני אלוהיו, גדלו לאדוני. Iniciačný obrad, ktorým je mladík uvádzaný do dospelosti. Čítanie Tóry si vyžaduje cvičenie. Text v biblickej hebrejčine je písaný bez samohlások a nie je dovolená žiadna chyba. Po Homerovom boku stojí jeho učiteľ, ktorý ho na túto výnimočnú chvíľu, ktorú si bude pamätať po celý život, pripravoval. Tóra zodpovedá prvým 5 knihám Biblie. Popisuje najmä pôvod židovského národa. Podľa biblických textov okolo roku 1000 pred Kristom zjednotil kráľ Dávid 12 izraelských kmeňov a hľadal pre nich hlavné mesto. Vybral si už vtedy mocné starobilé miesto obsadené Jebuzejcami. Jeruzalém bol v týchto časoch malé mesto, stratené uprostred púšte, ktoré sa rozvinulo vďaka zázračnej prítomnosti prameňa. Prameň, ktorý tečie dodnes a ktorý pravidelne skúma izraelský archeológ Doron Ben Ami. Toto je Gichonský prameň. Pre Jeruzalém je zdrojom života. Je to jediný vodný zdroj v okolí Jeruzalema. Prví ľudia, ktorí sem prišli pred tisíckami rokov, sa rozhodli usadiť na Jeruzalemskom pahorku, premenovanom neskôr na Dávidovo mesto, práve kvôli Gichonskému prameňu. Od tých čias je Jeruzalém vďaka nemu obývaný. Životodarný zdroj, ktorý musel byť celé stáročia chránený. A presne to je úlohou tohto tunela, ktorý preniká hlboko do útrob mesta. V 8. storočí pred Kristom hrozili Asýrčania mestu obliehaním. Kráľ Ezechiáš musel nájsť spôsob, ako zachrániť svoj ľud. Opevnil mesto masívnymi hradbami a priviedol vodu do druhej časti mesta pomocou tohto tunelu. Takže teraz prechádzame časťou histórie a cítime tú atmosféru zúfalstva ľudí, ktorí vedeli, aký ťažký osud ich čaká, ak by Asýrčania vstúpili do mesta. Jeruzalém sa obliehaniu vyhol. Na chvíľu. No po malom úrodnom meste mali dychtiť celé tisícročia mnohí ďalší. Babylončania, Peržania, Rimania, Osmani. O toto mesto bojovali počas vekov tie najväčšie ríše. Doron Ben Ami sa v súčasnosti spolu so svojimi tímami pokúša objaviť stopy po týchto bojoch. Prehľadávajú niekdajšie parkovisko, ktoré je teraz jedným z miest najrozsiahlejšieho archeologického výskumu v Jeruzaleme. Toto miesto, podobne ako ďalšie miesta v Jeruzaleme, je ako kniha. Vďaka nemu môžete vidieť a cítiť rozličné kapitoly histórie Jeruzaléma, ktoré sú zachytené v kameňoch a umeleckých predmetoch, ktoré tu ľudia zanechali.
Jedným z najzáhadnejších pozostatkov je tento stupňovitý múr, objavený neďaleko Doronových vykopávok. Izraelskí archeológovia chcú vedieť, či by mohlo ísť o ruiny legendárneho paláca kráľa Dávida, opísaného v Biblii. Dnes už vieme, že celý príbeh týkajúci sa založenia Jeruzalema, celý príbeh týkajúci sa exodu, týkajúci sa prechádzania divočinou, príbeh o dobití zasľúbenej zeme, že všetky tieto príbehy sa zdajú byť nehistorické. Nemáme žiadny spoľahlivý dôkaz, pričom niektoré archeologické nálezy priamo protirečia biblickému rozprávaniu. No v roku 1993 objavili na severe krajiny stélu, pochádzajúcu z 9. storočia pred Kristom, ktorá odkazuje na Dávidov dom. Toto je vôbec poprvý raz, čo nejaký mimobiblický text spomína Dávida. A v tom je krása archeológie. Myslíte si, že toho viete už tak veľa. Píšete o tom, že Dávid nie je historická postava, o čom boli napísané celé knihy. A odrazu sa z ničoho nič objaví stéla a vy musíte posúdiť všetko na novo. Takže Dávid je historická postava a vy sa musíte znovu zamyslieť nad príbehom tohto kráľa, keďže vieme, že Dávid naozaj chodil po uliciach Jeruzalema v 10. storočí pred Kristom, pretože tam bol. Kde leží hranica medzi historickým a biblickým popisom? To sa zrejme tak skoro vyjasniť nepodarí. No výskum, ktorý uskutočňujú v súčasnosti v Jeruzaleme, nám umožňuje lepšie porozumieť histórii mesta. V roku 1967 sa izraelskí archeológovia zaujímali o zvyšky Herodovho chrámu. V nadstavbe múru nárekov objavili kľúčový prvok. Tieto obrovské kamene mimo múru sú pozostatkami toho, čo bol kedysi most vedúci na Chrámovú horu. Most je vlastne ukončením veľmi dlhej cesty, ktorá viedla z južnej časti mesta ku Chrámovej hore. Nemusíme mať veľkú predstavivosť, aby sme dokázali znovu postaviť tento most, ako aj cestu vedúcu k chrámu. Vedecký výskum nám teraz umožňuje rekonštruovať cestu, po ktorej smerovali pútnici, aby sa dostali do chrámu. Monumentálne schodisko, ktoré vedie na promenádu. Najväčšie posvetné ohradené priestranstvo Rímskej ríše. Uprostred promenády sa nachádza vnútorný svätostánok chrámu, najsvätejšia svätyňa, najposvätnejšie miesto židovského národa. Podľa textov tu začias Šalamúnovho chrámu uchovávali archu zmluvy, ktorá mala obsahovať 10 prikázaní. Do najsvätejšej svätyne mal prístup iba veľkňaz. Počas pútnických slávností sa k chrámu zbiehali 10 000 pútnikov. A tak je tomu dodnes. Sme na promenáde Kotel v deň požehnania Kohanim. Väčšina ľudí, ktorí sa tu dnes zišli, sa volajú Kohen, čo je jednotné číslo slova Kohanim. V hebrejčine znamená Kohen veľkňaz chrámu. Podľa tradície sú to potomkovia Árona, Mojžišovho brata a prvého veľkňaza judaizmu. Sme Kohanim a od Boha sme dostali prikázanie žehnať celému izraelskému ľudu v deň tejto našej veľkej udalosti.
the people of Israel that the great issue that we had here today. Skôr než sa slávnosť začne, kohaním si cez seba prehodia talit, modlitebnú šatku. Požehnanie kohaním sa uskutočňuje v synagógach po celom svete. No tu pri múre nárekov má ešte ďalší rozmer. Pre veriacich, ktorí sem dnes zavítali, predstavuje požehnanie celý židovský národ so všetkými jeho súčasťami, spojený okolo hlavného symbolu judaizmu, zničeného chrámu. História židovského chrámu a jeho zničenia Rimanmi odráža hlboké zmeny, ktorými prešiel Jeruzalém od svojho založenia. Niekoľkokrát ho obliehali, zničili a následne obnovili, takže mesto neustále menilo svoj vzhľad. V súčasnosti je toto jedinečné miesto svedkom veľkých prevratov 20. storočia. Bonjour. Bonjour. Ça va? Ako sa máte? Ďakujem, dobre. Uprostred kresťanskej štvrte stojí fotoobchod. Patrí Kevorkovi Kahvedžianovi, ktorý vlastní jednu z najväčších zbierok fotografických archívov Starého mesta. Najstaršie zábery pochádzajú ešte zo začiatku 20. storočia a pre Vincenta predstavujú zlatú baňu. Posledných 15 rokov sa snažím rekonštruovať históriu toho obdobia a je to veľmi ťažké. Existujú síce archívy, no je ťažké sa k ním dostať. A potom odrazu vojdete sem a vidíte toto. Stovky fotografií zachytávajúcich každodenný život Jeruzalema od konca Osmanskej ríše až do súčasnosti. Poklad nevyčísliteľnej hodnoty, ktorý sa takmer stratil. Zábery, ktoré tu vidíte, robil môj otec. Bol to jeho koníček, no nikdy ich nevydal. V roku 1987 sme s manželkou prehľadávali podkrovie a objavili sme škatule s negatívmi. Pýtam sa manželky, čo to je? A ona, že to sú len staré negatívy, nie sú nám na nič. A dnes ma živia. Kevork a jeho rodina sú najstaršími fotografmi v Jeruzaleme. Boli svedkami veľkých prevratov, ktoré prerušovali nedávnu históriu mesta. Históriu, ktorú poznačil izraelsko-palestínsky konflikt. Toto je po či počas vojny? Tesne po vojne. Takže hneď po vojne. A tu vidíme bývalý obchod Elia fotoslužby. Celá táto štvrť sa mala po roku 1948 stať demarkačnou líniou medzi Izraelom a Jordánskom. Prvý arabsko-izraelský konflikt viedol k rozdeleniu Jeruzalema. Izrael okupoval západnú stranu, zatiaľ čo Jordánsko kontrolovalo východnú časť Starého mesta. V roku 1967 po 6-dňovej vojne Izrael zabral východný Jeruzalem a ovládol Staré mesto. Túto anexiu medzinárodné spoločenstvo dodnes neuznalo. A Jeruzalém opäť raz v histórii prechádza zmenou. Toto je prekvapivá fotografia.
Je veľmi prekvapivá, keďže sme pred múrom nárekov. Pozeráme sa smerom na východ a v popredí vidíme to, čo bolo známe ako Magrebská štvrť, ktorá bola zničená v roku 1967 a ktorá je teraz promenádou pri múre. Tu máme múr nárekov, chrámovú horu, skalný dóm. Pred múrom stála niekedy štvrť? Áno, v skutočnosti dosť veľká Magrebská štvrť. Múr nie je veľmi prístupný. Bol tam akýsi koridor, ktorým sa dalo prísť k múru. Toto je dnešný múr nárekov a tu začínajú obydlia. Môže byť medzi nimi tak 3-metrová vzdialenosť. Takéto fotografie sú veľmi vzácne, keďže odhaľujú existenciu tejto štvrte. Samozrejme, existujú aj iné zdroje, napríklad osmanské sčítanie ľudu, súpisy daní a tak ďalej, ale tu vidíme iný Jeruzalem. Magrebská štvrť už neexistuje, no ďalšia časť Jeruzalema nám umožňuje znovu zažiť jej atmosféru. Sme pri Damašskej bráne, jednom z hlavných vchodov do arabskej štvrte. Ako dlho vám to trvá? 3,5 hodiny. Vážne? Áno. Ľudia sa sem chodia pozerať na pyramídu a kupovať koreniny. V mojom obchode ponúkame vyše 200 druhov korenín. Na zeleninu, na kurence, na mäso. Niektoré namiešavame iba my. Máme tiež 25 až 30 druhov čaju. Tento obchod funguje už 50 rokov a pracoval v ňom už môj prastarý otec. A ty pokračuješ v tradícii. Áno. Moslimská štvrť je najväčšou štvrťou v starom meste a je tiež najhustejšie obývaná. Huda al-Himánová tu strávila veľkú časť svojho detstva a je jednou z jej najlepších veľvyslankyň. Patrí to k našim tradíciám. Radi ukazujeme našim priateľom tie najlepšie pekárne v Jeruzaleme. A toto je tá najlepšia adresa. Starý otec Hadž Samira mal 7 rokov, keď utiekol z domu od svojho otca, ktorý bol veľmi prísny. Ocitol sa v Bejrúte, v pekárni a krok za krokom sa priúčal tejto profesii, ako vyrobiť mutabak. O 20 rokov sa vrátil do Jeruzalema a otvoril si pekáreň hneď pri bazilike Svätého hrobu. A je skvelá. Predstavuje kontinuitu palestínskej kuchyne, jej dedičstvo. Našťastie sú tu ešte stále takéto maličkosti, vďaka ktorým cítite, že ste v Jeruzaleme. No dôvodom Hudinej náklonnosti k tomuto miestu nie je iba pôžitok z chute. Len niekoľko metrov od Svätého hrobu ukrýva sklad pekárne veľké prekvapenie. V tom spočíva tajomnosť Jeruzalema. Nech zájdete v starom meste kamkoľvek, vždy narazíte na poklad. A toto je v skutočnosti pôvodný vchod do baziliky Svätého hrobu.
V 4. storočí bol Svätý hrob obrovským komplexom tvoreným budovami a vnútornými dvormi. Tieto dvere boli jeho hlavným vchodom pred zničením miesta počas postupných nájazdov. Je dobré objaviť veci, ktoré sú v Jeruzaleme ešte stále nedotknuté. Moslimská štvrť uchováva tiež bohaté dedičstvo Mamelukov, na boj vycvičených otrokov, ktorí obsadili mesto v 13. storočí. Huda je priamym potomkom jednej z významných palestínskych rodín, ktorí prišli do Jeruzalema práve v tomto období. Toto je dom môjho otca. Ide o tradičný palestínsky dom z 13. a 14. storočia. Žil tu do svojich 15 rokov. Otec patril k tým jeruzalemským rodinám, ktoré sem prišli zhruba pred 900 rokmi a veľa mu toho priniesol. Veľkou mierou prispel k miestnej kultúre. Takže za každým, keď tadiaľto prechádzam, cítim, že sú to aj moje korene. Huda riadi Centrum pre jeruzalemské štúdiá, univerzitné centrum, ktoré zodpovedá za podporu palestínskej kultúry a dedičstva. V srdci miesta leží skutočný poklad. Niekdajší hamam zo 14. storočia, kúpele, ktoré tým ľudí z centra kompletne zrenovoval. Huda dnes pozvala fotografku Amélie Debrajovú, aby tu vystavila svoje práce. Do otvorenia výstavy chýba už iba zo pár hodín. Ahoj, dievčatá. Ahoj, Huda. Úžasné. Som taká šťastná, že si v Jeruzaleme. Je to nádhera. Tento hamam slúžil do 70. rokov minulého storočia ako verejné kúpele. Skús si predstaviť, že v týchto miestnostiach bola voda. Bola tu para. Ešte stále je to trochu cítiť. Horúčava, chlad. Napríklad do tejto miestnosti chodili mladé ženy na rozlúčku so slobodou, predtým, než sa vydali. Budúca nevesta sa tu pripravovala na svadbu pomaľovaním sa henou s pokrikom ozajstná oslava svadby priamo tu, uprostred Jeruzalema. Od renovácie v roku 2009 sem Huda pravidelne pozýva umelcov, aby tu vystavovali svoje diela. Projekt Amélie Debrajovej je zameraný na amatérsky futbal v Palestíne. Futbal je pre mňa zámienkou na objavovanie obyvateľov, na zaujímanie sa o ľudí. Ako môžete mať národný tím, keď nemáte štát? Z toho vychádza celá myšlienka. Je to veľmi symbolické, rozdeľujúci múr a nápisy, ktoré sa na ňom objavili. Najmä ten nápis, ktorý znamená slobodu vďaka futbalu. Huda by chcela zrenovovať aj ďalšie symbolické miesta palestínskeho dedičstva, no naráža na administratívne ťažkosti spôsobené izraelskými úradmi. Aby obrátila okolnosti vo svoj prospech, je pripravená riskovať. Za týmito knižnicami vybúral tím Centra Potajme otvor, ktorý vedie priamo do ďalšieho hamamu, pochádzajúceho zo 14. storočia. Huda sem prizvala archeológa spolu s architektom, s ktorými pravidelne spolupracuje.
Rada by toto miesto zrenovovala, takže chce skontrolovať stav zariadenia. Aký starý je ten kameň? Z obdobia Mamelukov, 14. storočie. Odvtedy bol už zjavne reštaurovaný. Niektoré z kameňov sú nové. Počas osmanského obdobia bol tento komplex jedným z hlavných verejných miest na poskytovanie zdravotných služieb obyvateľom Jeruzalema. Dúfam, že ho opäť prevádzkujeme do podoby hamamu. Zámerom je urobiť niečo pozitívne pre Jeruzalem a jeho obyvateľov, pre dedičstvo a kontinuitu života. Nie? Náš problém má dve stránky. Jedna sa týka izraelských úradov, pretože ak z toho chceme spraviť hamam, to znamená základnú infraštruktúru, musíme tu kopať, musíme sem dať zariadenie, musíme všetky tieto veci obnoviť, čo nás môže priviesť do konfliktu s úradom pre historické pamiatky, ktorý chce mať všetko pod kontrolou a snaží sa to robiť jednostranne. Druhou stránkou je kultúrny problém. Ak chceme, aby z toho bol hamam, musíme sa vyrovnať s novou premenou našej kultúry tela, kultúry nahoty, ktorá sa tiež zmenila. Spoločnosť sa nasmerovala k väčšej konzervatívnosti. Ale bol by som šťastný, keby sme sa o to pokúsili a postavili sa úradom a aj spoločnosti, aby sme rozvinuli takú zaujímavú skúsenosť. Pokračujme v prieskume. Hamamov, ako je tento, sú v Jeruzaleme desiatky, no žiadny z nich nie je v súčasnosti v prevádzke. Moi, j'aimerais beaucoup voir plein d'eau ici, splashée de partout, une fontaine. Mojím snom je vidieť, ako tu všade špliecha plno vody. Fontána, ľudia oživujúci kultúru hamamov. Presne to by som tu chcela vidieť. Prieskum hamamu sa odrazu prerušil. Muezín práve začal zvolávať na veľkú piatkovú modlitbu. Moslimskí veriaci prichádzajú zo všetkých častí do ulic Starého mesta. Každý piatok na poludnie sa ich celé tisíce zhromažďujú na Chrámovej hore. Vchod do Chrámovej hory je prísne strážený izraelskou políciou. Na miesto modlitieb majú povolený vstup iba moslimovia. Medzi nimi aj doktor Jusuf Načech, riaditeľ oddelenia turizmu a islamskej archeológie. Je to požehnaný deň. Deň, keď ľudia z Jeruzalema, z jeho okolia a zo západného brehu prichádzajú, aby tu slávili. Najmä, aby vykonali modlitbu, keďže je piatok. Ľudia sa môžu stretnúť a porozprávať. Nájsť si čas na sústredenie sa, na požiadanie Boha o niečo zvláštne. Je to povinnosť vyplývajúca z náboženstva a spoločenského života. Chrámová hora je tretím najposvätnejším miestom islamu po Mekke a Medine. Areál, rozprestierajúci sa na 15 hektároch, obkolesený záhradami a cestičkami tienenými stromami. Uprostred Chrámovej hory stojí jedno z najvýznamnejších miest islamskej tradície –
Skalný dóm. Je to vlastne obraz formovania sa islamského umenia. Keďže vieme, že Skalný dóm je najstarší stojaci islamský monument. Je to jedna z najranejších ukážok islamského umenia na svete. Keď v 7. storočí Jeruzalem dobili Arabi, Chrámová hora bola iba hromadou trosiek. Niekdajší židovský chrám, ktorý v roku 70 zničili Rimania, už nikdy znovu nepostavili. Na jeho mieste sa noví mestskí páni rozhodli vybudovať dve veľkolepé budovy. Skalný dóm a mešitu Al-Aqsa, alebo tiež najvzdialenejšiu mešitu. Miesta, ku ktorým sa zbiehajú všetci ľudia na modlitbu. Mešitu Al-Aqsa postavili v 7. storočí. Je to majstrovské dielo islamskej architektúry. As you can recognize here, inside the mosque, since it's a religious site, Keďže ide o miesto modlitieb, vidíte, že vo vnútri mešity nenájdete žiadne zobrazenie človeka či zvieraťa. Je tu sústredená kaligrafia, geometrické a rastlinné vzory. Keď sa tiež pozriete na dóm, vidíte, že symbolizuje, ako si moslimovia predstavujú dušu a vesmír. Veríme, že Boh je takmer všade prítomný. No keď o niečo žiadate, otvoríte oči, otvoríte ruky smerom k Bohu. Allah ako by tu bol prítomný. V priestoroch dómu cítiť jeho milosrdenstvo. A moslimovia sú tak počas svojich modlitieb pod strechou Allahovho milosrdenstva. Posledné chvíle pred začiatkom modlitby. Všetci dokončujú očistu a prichádzajú zaujať miesto pred vchod mešity. Hustý dáv teraz urobil vnútro monumentu neprístupným. Chrámová hora môže prijať do 100 000 veriacich. Chvíle náboženskej úcty, ktorú je možné nakrútiť len zriedka. Zatiaľ, čo muži sa modlia pred mešitou Al-Aqsa, ženy sa nachádzajú v skalnom dóme. Skalný dóm bol postavený okolo roku 691 na žiadosť kalifa Abd al-Malika. Odvtedy prešiel monument mnohými zmenami. V roku 2009 sa uskutočnili dôležité stavebné práce s cieľom zrenovovať stred budovy. Vstup je pre nás prísne zakázaný, no na konci modlitby doktor Načech súhlasí, že nás zavedie dnu. Na spodku obrovského lešenia leží posvätný kameň.
V iných náboženstvách, napríklad v judaizme, je tento kameň miestom, kde chcel Abrahám obetovať svojho syna Izáka. No v islame existuje iný príbeh. Podľa moslimov ide o miesto, odkiaľ Mohamed, prorok islamu, vystúpil do neba. Takže je spojené aj s islamskou vierou. Mohamed sa narodil v Meke koncom 6. storočia. Podľa islamskej tradície sa prorok v jeden večer vydal na dlhú cestu. Na chrbte okrídleného tátoša s ľudskou tvárou zamieril z Meky do Jeruzalema. Keď dorazil k tomuto kameňu, objavil sa pred ním povrazový rebrík, ktorý viedol do neba. Z tohto miesta teda Mohamed vystúpil do neba a pri tomto zázraku mu Boh prikázal, aby sa moslimovia modlili 5-krát denne. Skalný dóm je jednou z najrozpoznateľnejších pamätihodností Jeruzalema. Zlatý lesk dómu a jeho prepichové fasády pokryté keramickými dlaždicami vidno zo všetkých častí mesta. A v Jeruzaleme je keramika veľkou špecialitou arménskej štvrte. V roku 301 sa Arménsko stalo prvou kresťanskou krajinou na svete. Arméni sa vydávajú na púť do Jeruzalema vo veľkých počtoch a takto vznikla komunita. V súčasnosti má arménska štvrť 2000 obyvateľov. Uprostred štvrte stojí obchod Gara Sandruniho, jedného z najuznávanejších umeleckých keramikov v meste. V Jeruzaleme žijú arménski keramici už od 16. storočia. Interiér aj exteriér mešity vytvorili arménski remeselníci a do roku 1912 títo remeselníci prichádzali za prácou do Jeruzalema a potom sa vracali domov. Až od roku 1915, keď sa v Turecku začali masakre, zostávali v Jeruzaleme. Bolo to poprvý raz, čo si arménsky remeselník zriadil v Jeruzaleme dielňu, keďže sa nemohol vrátiť späť domov. A až dodnes vo všetkých arménskych dielňach uplatňujú rovnaké tradičné metódy, ktoré sa používali na výrobu starobilej keramiky. Garo so svojou ženou Soniou vyrábajú keramiku už vyše 30 rokov. Ich výrobky sú vytvárané ručne a každý kus je jedinečný. Garo je samouk. Vychádza z tradičných tvarov a techník, no rozvinul svoj vlastný osobitý štýl, vďaka ktorému si získal meno. Toto je strom života. Ide o islamský vzor a okolo neho som dal arménske vzory. Takže som tu spojil dva vzory, islamský a arménsky. Tu v Jeruzaleme žijú moslimovia, kresťania, židia, Arméni, Gréci, Asýrčania. Veľa rôznych ľudí a tak moja maľba pripomína Jeruzalem. Nepredávam keramiku, predávam svoje umenie, predávam svoju históriu, predávam históriu týchto národov. Je vends mon histoire, je vends l'histoire de peuple. Nedaleko Garovej dielne stojí kláštor svätého Štefana, ktorý sám o sebe zaberá 2/3 arménskej štvrte.
Je to jeden z najstarších kláštorov vo Svätej Zemi. Je sídlom katedrály svätého Štefana, ktorá je pýchou arménskej komunity. Pre návštevníkov je prístupná iba raz za deň počas bohoslužby o 3:00 popoludní. Nadčasová atmosféra, prerušovaná arménskymi liturgickými spevmi. Katedrála svätého Štefana je považovaná za jeden z najkrajších kostolov v Jeruzaleme. Zostala prakticky nedotknutá od 12. storočia. Tu je úplne iná atmosféra ako v bežnom kostole. Uchovala sa v štýle starobilých kostolov. Nechceme to meniť. Preto tu nie je zavedená elektrina. Namiesto elektriny tu majú 365 olejových lámp, ktoré zapaľujú iba pri príležitosti veľkých obradov. K lampám sú pripevnené veľmi staré keramické vajíčka. A sú tam aj nové vajíčka, ktoré som vyrobil ja. Dôvodom, prečo ich pripevňujeme k lampám, je snaha zabrániť myšiam, aby sa k ním dostali a vypili z nich olej. V kostole už myší niet, no i tak v tejto tradícii pokračujeme. Neskoré popoludnie v Jeruzaleme. Ako každý piatok ohlasuje siréna začiatok šabatu. Podľa židovskej tradície zodpovedá šabat poslednému dňu týždňa, dňu odpočinku. Návštevníci začínajú zo starého mesta pozvolne odchádzať. V Centre pre jeruzalemské štúdia v moslimskej štvrti práve otvorili výstavu organizovanú Hudou Al-Himanovou. Prišlo veľmi veľa ľudí a Huda si tento moment naplno vychutnáva. Znamená to ocenenie jej dlhoročnej oddanosti ochraňovaniu palestínskeho dedičstva. Predtým, než úplne stratím hlas, by som vás všetkých rada privítala v hamame El Hain. Ak sa tu porozhliadnete, neuvidíte žiadnu paru, žiadnu saunu ani nič podobné. No kedysi to všetko bolo v každej z týchto miestností. Takže vitajte. Musíte byť veľmi šťastná. Áno, som veľmi šťastná. Veľmi, veľmi šťastná. Vďaka všetkým týmto ľuďom naokolo cítim, že nie som jediná, čo miluje umenie a staré mesto. A cítim tu tiež vďačnosť za moje každodenné boje a to je nádherné. Nádherné ako toto miesto.
Na druhom konci Starého mesta v kresťanskej štvrti požiadali posledného z prítomných pútnikov, aby opustil priestory Svätého hrobu. Marie Armel Buliová sa prišla pozrieť na obrad zatvárania dverí. Rituál, ktorý sa prakticky nezmenil od opätovného dobytia mesta moslimami v roku 1187. 5 metros de Juaj. 5 de Juaj. Prego. Kľúče od baziliky Svätého hrobu majú na starosť dve moslimské rodiny. Jedna z nich má kľúč a tá druhá vykonáva obrad otvorenia dverí a ich večerného zatvárania. Moslimovia vládnu tomuto mestu už po stáročia a nikdy baziliku nezničili. Na druhej strane to oni zatvorili všetky jej vchody, zamurovali všetky jej okná. Zostali iba tieto dvere a tie sa otvárali iba vtedy, keď niekto zaplatil poplatok. Kostoly, ktoré boli zavreté zvnútra, neboli dostatočne bohaté na to, aby otvárali svoje dvere každý deň. Museli čakať, až sa nazbiera dostatočný počet pútnikov, ktorí zaplatili za otvorenie dverí. Ak by moslimovia museli vrátiť kľúč, vznikne otázka, ktorej cirkvi by ho odovzdali. Takže v podstate všetkým vyhovuje, že sú to oni, kto má kľúč. Tým je možné vyhnúť sa problému s rozhodnutím, komu ho vrátiť. Podobne ako mnoho ďalších pútnikov, ktorí o to požiadali, Marie Armel sa rozhodla stráviť noc v priestoroch baziliky Svätého hrobu. Monument sa zmenil a rozhostila sa v ňom atmosféra pokoja a rozjímania. Pútnici tu v stredoveku vyrývali kríže, ako je tento. V tých časoch predstavovala cesta do Jeruzalema 3, 4, 6 dní chôdze. A počas nej ste riskovali vlastný život. Mám rada čaro týchto ľudí, ktorí sú tu stále prítomní, keďže sme tu a vidíme ich. Podľa mňa je to veľmi magické. V židovskej štvrti sa piatková večerná modlitba chýli ku koncu pri múre nárekov. Následne sa všetci poberú domov, aby slávili začiatok šabatu so svojimi rodinami. Uprostred západného Jeruzalema pozvala Tali Friedmanová celú svoju rodinu na spoločnú šabatovú večeru. Dnes večer sa tu zišla celá rodina, keďže je to tiež príležitosť na prípravu Šavúotu, jedného z hlavných židovských sviatkov. Tradícia vyžaduje, aby ženy pred začiatkom slávnosti zapálili sviečky. Toto je čas, keď prichádza sviatok šabat. Takto ho slávime, takto ho vítame u nás doma. Každá žena musí zapáliť sviečku. Je to jej povinnosť, ktorou vyjadruje, že sa začal šábes a že ho všetci vítame. Nech už je stupeň ich náboženskej praxe akýkoľvek, šabat je dodržiavaný väčšinou Židov. Sviatočný čas slávený spolu s rodinou. Aj keď nie sme až tak úplne ortodoxní, jednoducho chceme byť spolu. Chceme byť doma. Chceme robiť veci spoločne. Zdieľame tieto chvíle so svojou rodinou, s mojimi deťmi, s mojou starou mamou, s mojou mamou. Nezáleží na tom, s kým. Ide o to k niekomu patriť a byť spolu na šabat. Šabat je pre nás veľmi dôležitý deň.
Nasledujúci deň sa v Jeruzaleme radikálne mení atmosféra. Ako by sa tu zastavil čas. Na šabat nie je dovolené pracovať a pre Židov je s týmto dňom spojených aj mnoho ďalších predpisov. Obzvlášť zakázané je vytvárať oheň alebo akýkoľvek iný druh energie. To je dôvod, prečo sa autá a prostriedky verejnej dopravy úplne vytratili z ulíc mesta. No uprostred starého mesta je atmosféra úplne odlišná. Pre komunity, ktoré nedodržiavajú šabat, pokračuje život ako obyčajne. Ulice sú preplnené a pútnici sú zaujatí jednou z ich najobľúbenejších kratochvíľ s háňaním suvenírov. Dnes popoludní sa Marie Armel Buliová zaujíma o veľmi zvláštny druh obchodu so suvenírmi. Sem nechodia ľudia kvôli čačkám, ale kvôli tetovaniu. V Európe malo donedávna tetovanie pomerne negatívny obraz. Viac či menej naznačovalo, že ste nejaká pochybná existencia, zločinec alebo niečo podobné. V posledných rokoch sa začali objavovať akési kmeňové tetovania. A ja som narazila na oveľa starobilejšiu tradíciu, ktorej korene siahajú minimálne do obdobia pred 5 storočiami. Na kresťanské tetovanie. U kresťanských koptov z Egypta sa tetovanie používalo ako prostriedok identifikácie pri neexistencii dokladov totožnosti. Majitelia tetovacieho salónu Anton Razuk so synom Vasim sú dedičmi dynastie koptských umeleckých tetovačov. Môj prastarý otec sem prišiel z Egypta ako pútnik a už tu zostal. Ovládal umenie tetovania, tak začal tetovať. Krajina sa mu páčila a možno sa tu zamiloval do ženy, s ktorou sa oženil a usadil. Takže také boli začiatky Razúkovskej rodiny z Egypta a ich práce umeleckých tetovačov, v ktorej pokračuje aj môj syn a ktorá zostane v našej rodine, dúfam, navždy. Rodina Razukovcov tetuje jeruzalemských pútnikov už 250 rokov. Medzi najobľúbenejšie vzory patria Vzkriesenie či Panna Mária. En français, c'est un clé pour l'éternité, pour le paradis. Je to kľúč k večnosti, k nebesiam. Lebo ak máte na ruke kríž a diabol sa vás pokúša zviesť, aby ste niečo ukradli, nemôžete to urobiť, keďže máte na ruke ten kríž. Máte ho stále pred očami. Niekedy môžete kríž odstrániť z mysle, z pamäti, no keď je vrytý do vašej ruky, je tam navždy. Pútnici žiadajú nielen o vzory, ale aj o vytetovanie dátumu ich púte. A každý ďalší pobyt v meste je príležitosťou na vrytie nového dátumu. Je to nádherná tradícia. Je to oveľa lepšie, než sa vrátiť s pohľadnicou. Ide o milostný príbeh medzi týmito ľuďmi a týmto mestom, ktoré opúšťajú s ťažkým srdcom. A tak si to zapíšu. Som tu poprvýkrát a som taká šťastná. A jej šťastie zasa naplňa mňa. Preto pokračujeme v tejto tradícii. Pred tetovaním bola turistka. Po tetovaní je z nej pútnička. A to je ten rozdiel.
Pre všetkých týchto kresťanských cestovateľov by púť do Svätej Zeme nebola úplná bez návštevy Baziliky Narodenia Pána, ktorá označuje miesto narodenia Ježiša Krista. No, to sa však musíme vybrať do Betlehemu. Našou sprievodkyňou bude Marie Armel. Betlehem leží 9 kilometrov od Jeruzalema, no v súčasnosti je to palestínske územie. A hranica medzi týmito dvomi krajinami je vymedzená múrom, ktorého výstavba pokračuje už 10 rokov. Toto nie je futbalový štadión, je to múr. Múr, ktorý oddeľuje Palestínčanov od Izraelčanov. Za kontrolným stanovišťom leží palestínske územie. Najhoršie na tomto rozdelení je, že zabraňuje týmto dvom spoločenstvám, aby sa premiešavali. A to otvára dvere všetkým možným divokým predstavám na oboch stranách. Ak budú Izraelčania a Palestínčania oddelení, nebudú môcť absolútne nič povedať o tom, čo majú na tých druhých radi. Ani tie najhoršie veci. Múr sa stal plátnom na vyjadrenie množstva umelcov, ktorí bojujú za mier. A niektoré z malieb sú skutočnými umeleckými dielami. Je to ikona Panny Márie, ktorá strháva múr. Skutočná ikona, ktorá spĺňa všetky kritériá a zásady kresťanskej ikonografie. Je to Panna Mária, Ježišova matka, a jej úlohou je búrať múry nenávisti, ktoré sú v srdciach ľudí. A ak budú tieto zničené, padnú aj všetky ostatné múry. Pozrite sa, ako nádherne vyzerá. V ktorýkoľvek čas dňa či noci je nádherná. Na druhej strane deliaceho múra leží mestečko Betlehem. Betlehem je najnavštevovanejšie palestínske miesto. Uprostred mesta leží Bazilika Zrodenia Pána. Tu žije brat Štefan, františkánsky strážca chrámu. Tie dvere sú také malé. Áno, sme pri vchode do Baziliky Zrodenia Pána. Toto sú vchodové dvere do kostola. Sú malé, lebo kresťania sa museli chrániť pred vonkajšími nepriateľmi, keďže moslimovia vchádzali do chrámu na koňoch. Preto voláme tieto dvere dverami pokory, lebo sa musíte poriadne skloniť, aby ste sa dostali do Baziliky Zrodenia. Bazilika Zrodenia Pána je spolu s Bazilikou Svätého hrobu jedným z najdôležitejších kresťanských kostolov na svete. Jej výstavbu si v 4. storočí objednal cisár Konštantín. Tieto dlaždice v tvare mozaiky sú jednými z posledných pozostatkov chrámu z raného obdobia. Baziliku prestavali do jej súčasnej podoby v 6. storočí.
Úžasné na tom je, že vo Francúzsku pochádza najstarší kostol z 10. storočia, zatiaľ čo my tu máme stavbu zo 6. storočia. Takú starú budovu v Európe nenájdete. V Ríme síce existujú kostoly z tohto obdobia, no zmenili ich na barokové kostoly. Tu dodnes vidíme pôvodnú konštrukciu. Kostoly v Ríme majú ornamentálne kazety, takže už nevidno ich konštrukciu. V takejto podobe už na západe nič podobné nenájdete. Františkáni, ku ktorým patrí aj brat Štefan, žijú vo Svätej Zemi už takmer 800 rokov. Súčasťou ich misie je vítanie pútnikov a na to potrebujú poznať odpovede na všetky možné otázky. Litva? Lituania. Rusia? Казахстан. Спасибо, спасибо. Where from? Russia? Russia. Bye bye. Vítanie ľudí, ktorí prišli z Kazachstanu, nie je úplne bežná vec. Tu sme skutočne v centre sveta, ako to vidíme podľa ľudí, ktorí sem prichádzajú. Aha, musíte urobiť ešte jeden záber. Bazilika Narodenia Pána privíta každoročne vyše 2 miliónov návštevníkov. No predtým, než sa z nej stal dôležitý turistický pamätník, bola miestnym kostolom, kde sa zhromažďovali betlehemskí kresťania. Dnes sem prichádza niekoľko miestnych detí, aby tu oslávili svoje prvé sväté prijímanie. Sú to chvíle radosti pre tieto deti, ktoré si budú pamätať, že svoje prvé sväté prijímanie slávili v Ježišovom rodisku. Modlíme sa spolu s nimi a modlíme sa za ne. Obrad sa koná vo františkánskom kostole. V jaskyni, ktorá sa nachádza práve pod týmto kostolom, preložil v 5. storočí svätý Hieronym Bibliu do latinčiny. No dnes popoludní tu latinčinu nepočuť. Obrad sa vykonáva v arabčine. Toto sú arabsky hovoriaci kresťania. Často si myslíme, že arabčina je jazykom spojeným s islamom, no to vôbec nie je pravda. Existuje veľa moslimov, ktorí nie sú Arabi, a v samotnom arabskom svete nie sú všetci moslimovia. Napríklad v Betleheme tvoria 40% obyvateľov arabskí kresťania. Všetci si myslia, že sú stredom sveta. Je to smutné, ale tak to je. A tu si uvedomíme, že svet je oveľa komplexnejší než to naše malé hniezdo, z ktorého pochádzame. Tu zanechal stopu celý svet a my si uvedomujeme, že sme iba časťou obrovského spoločenstva. Obrad sa skončil a pre brata Štefana nastal čas na vykonanie jednej z jeho posledných dnešných povinností. Františkáni chodia každý deň dolu do kostolnej jaskyne, aby zapálili kadidlo na posvätných miestach. Mnohí ľudia veria, že Ježišovi rodičia, ktorí sa narodili v Nazarete, prišli do Betlehemu kvôli sčítaniu obyvateľstva. Útočisko mali nájsť v tejto maštali. Podľa kresťanskej viery sa Ježiš narodil na tomto mieste, čoho symbolom je hviezda zrodenia. Následne ho umiestnili do jaslí, čo inšpirovalo kresťanské výjavy zrodenia po celom svete.
Nachádzame sa mimo dediny Betlehem. Tu boli jaskyne, kde mohli pastieri poskytnúť prístrešie svojim zvieratám. Takže Ježiš sa narodil v jaskyni mimo dediny. Od júna 2012 je Bazilika Narodenia Pána prvou pamiatkou na palestínskom území, ktorú zaradili na zoznam svetového dedičstva UNESCO. Sme späť v Jeruzaleme. Dnes ráno sú všetky vchody do starého opevneného mesta zablokované izraelskou políciou. Dnes, 8. apríla, sa zhromaždila pravoslávna obec, aby oslávila slávnosť Svätého ohňa, jeden z najpôsobivejších obradov v Jeruzaleme. Koná sa v Bazilike Svätého hrobu a o udalosti informuje Marie Armel. Prichádzajú sem ľudia z celého sveta, aby sa stali svedkami tohto tu. A iba malá časť z nich bude mať tú výsadu. Každoročne sem zavíta vyše 3 miliónov pútnikov a turistov, ale sem dovnútra sa dostane iba 6 až 10 tisíc ľudí. Slávnosť Svätého ohňa pripomína Kristovo vzkriesenie. Slávi sa už vyše 1000 rokov a priniesť správu o tejto udalosti sem prichádzajú médiá z celého sveta. No predtým, ako sa pútnici a novinári dostanú až k svätému miestu, musia sa pripraviť na dlhé čakanie. Tu sme pri 3. prechode, kde sa dohadujú policajti s vojakmi. Musíme počkať, kým nás pustia ďalej. בינתיים צריכים לחכות, זה בהנחה של המפקד, לפי תזמון, בהנחה של המפקד המרחב. נקבל אישור, נכניס אתכם. Po hodine čakania sa napätie stupňuje. Do Bazilíky Svätého hrobu sa všetci pútnici nedostanú, takže keď odstránia zátarasy, začínajú sa šialené preteky. Ide tak trochu o to, kto dokáže bežať najrýchlejšie, najdlhšie, čo je pre mňa dosť problém. V minulosti bol obrad Svätého ohňa poznačený viacerými incidentmi. Marie Armel Buliovej sa konečne podarilo dostať až do Baziliky Svätého hrobu. Je 11 hodín do poludnia a obrad sa nemá začať skôr ako o 3 hodiny. Vo vnútri posvätného priestoru sa už zhromaždil hustý dav. Jedno arabské príslovie na popísanie davu hovorí: ak vyhodíte do vzduchu soľ, nedotkne sa zeme. Slávnosť Svätého ohňa je slávená pravoslávnou obcou. A arabskí kresťania zo Starého mesta si každoročne vydobíjajú cestu cez zátarasy, aby sa na tejto slávnosti zúčastnili. Podarí sa im pretlačiť cez hustý dav priamo k Ježišovmu hrobu. Týmto ukazujú, že ich nedokáže nič zastaviť. Sú to miestni kresťania. Sú to oni, ktorí 2000 rokov nesú pochodeň viery. A to je viac menej to, čo skandujú.
Pre mladých ľudí z mesta je to niečo ako prechodový rituál. Dve hodiny popoludní vzrušenie dosahuje vrchol. V súlade s tradíciou prichádza k Ježišovmu hrobu patriarcha gréckej pravoslávnej cirkvi. Prináša so sebou nezapálenú sviečku. Podľa legendy sa táto sviečka vo vnútri hrobu zázračne zapáli, aby tak svedčila o Kristovom vzkriesení. O niekoľko minút neskôr patriarcha výjde a odovzdáva plamene z jednej sviece na druhú po celej bazilike svätého hrobu. Plameň následne nesú v procesii ulicami Starého mesta. Ako sa svätý oheň zapáli? Toto je jedno z najlepšie strážených tajomstiev predstavených pravoslávnej cirkvi. Pre kresťanov je však tento obrad predovšetkým príležitosťou šírenia posolstva mieru a pokoja. Posolstva, ktorého plný význam je možné doceniť v meste poznačenom 3000 rokov trvajúcim napätím medzi spoločenstvami. No zdá sa, že judaizmus, kresťanstvo a islám si nie sú až tak vzdialené. Nachádzame sa pri Zlatej bráne oproti Olivovej hore, symbolické miesto, o ktoré sa delia všetky tri náboženstvá. Opäť sa stretávame s historikom Vincentom Lemirom. Podľa troch monoteistických tradícií práve na tomto mieste nastane koniec sveta, apokalypsa, posledný súd. V hebrejčine Jom Aldin. Jom Aldin v arabčine. Je to rovnaké slovo. Súdny deň. Deň, keď budú súdené duše, keď sa bude rozhodovať, ktoré pôjdu do pekla a ktoré do neba. Takže musíte mať, tak povediac, miesto v prvom rade. Z tohto dôvodu chcú už tisícky rokov moslimovia, kresťania a židia byť pochovaní na svahu Jeruzalema. Obzvlášť pôsobivá je veľkosť židovského cintorína. Podľa tradície Mesiáš, ktorého návrat prinesie vzkriesenie mŕtvým, prejde okolo Olivovej hory a vojde do Jeruzalema cez Zlatú bránu. Podľa židovskej tradície čakáme na príchod Mesiáša, ktorý ohlási koniec časov. Podľa kresťanstva prišiel Mesiáš už pred 2000 rokmi v osobe Ježiša Krista. A práve v tom spočíva hlavný rozdiel medzi kresťanstvom a judaizmom. Jeruzalém 3000 rokov upútaval a fascinoval. Vežami kostolov, minaretmi, dómami, kupolami. Každá kultúra tu zanechala stopu v kameni svojho spojenia s mestom.
Jeruzalém je miesto, ale sú to tiež obyvatelia. A to je podľa mňa to, čo umožňuje ľuďom v Jeruzaleme žiť spolu. Nech už je ich náboženské presvedčenie, ich pôvod, životná cesta, ich plány, akékoľvek. Všetci vedia, že tvoria súčasť jedinečného mesta. A to ich určitým spôsobom spája. Osud tohto mesta je viac než kedykoľvek predtým jednou z najdôležitejších záležitostí 21. storočia. A bude zrejme treba veľa odvahy a vôle, aby sa stalo tým, čo naznačuje jeho názov. Pretože Jeruzalém znamená doslova mesto mieru. Na slovenskom znení spolupracovali René Jankovič, Peter Kolárik, Martin Hronský, Matúš Krátky, Dagmar Sanitrová, Zuzana Kizeková, Marian Ujlaky, Ružena Zindlerová, Marica Mináriková, Miroslav Kováčik, William Tokár a Štefan Salzwasser. Vyrobila RTVS 2015.